pizzu s banánmi a vešať ju na Národnú radu, tak to naozaj svedčí o jeho diagnoze. A ja veľmi vážim vždy slova, ale je to tak. Druhá vec je urážku, ktorú si dovolil primátor Martina. Postaviť sa na maďarskú kandidátku, vytrčiť sa o porozumení a klamstvami sa dostať ľuďom pod kožu. Verím, že zoberie ľudí na Turci. Že posledný zradca Košut, ktorý tu bol a jeho nasledovník, teraz ten primátor Martina Hrnčiar, že budú jasným signálom toho, že sa musia Slováci konečne prebudúť. To, čo dokázal Hrnčiar, tak to skutočne... Ja som sa s ním veľmi dobre poznal. Veľmi dobre poznal. Nikdy v živote by som neveril tomu, že spraví takúto špinavosť. Ja ho môžem označiť len jak za špinavého gavnera. Gavnera a zradcu slovenských záujmov. O to viac, že ako primátor Martina, kde sa odohrávali všetky dôležité udalosti spojené s obrodou slovenského národa. To, čo spravil tento chrapuň, tak to nemá rozmerov. A niekto sa pozastavuje na týchto tvrdých slovách. Toto je naša pokrytecká spoločnosť. Pozerať sa na Jojku, na vulgárnosti, ktoré tam pršia z obrazoviek, či už Jojky alebo z hociktorej inej televízie. Vulgárnosti, ktoré skutočne by nemali v čase, kedy ešte deti sedia pri televíznych obrazovkách, čo robiť. Tam sa nikto nepozastavuje nad tým. Alebo keď v Slovenskom národnom divadle sa otvorene používajú také vulgárne slova, že to človek ani nemôže vysloviť, ale niekto, keď označí, že je gavner a že je špinavec a zradca slovenského národa, všetci sa pozastavujú, sú zhrození, jak sa to vyjadrujeme. A ten napľul celému národu do ksichtu, predovšetkým Martinčanom, kde je primátorom, a nikto sa nad tým nepozastavuje. Veď celý Martin by ho mal opľuť, nakopať ho do zadku, vyhodiť ho, defenestrovať ho z tej radnice. Nad tým by sme sa my všetci Slováci mali pozastaviť, že sa to ešte neudialo. Ďakujem, nech sa páči pán Rafaj. Ja len doplním to, čo bolo povedané.